Welcome to Vintage Group Breaks. Takže vítam vás pri pokračovaní Vintage Group Breaku a po prosetkách 9091 Series 1, ktorú sme si rozbalili už včera. Prichádza na radu Upper Deck, ročník 91-92. Takže sa do toho hneď pustíme. Prajem vám príjemnú zábavu pri pozeraní a tých, ktorí sa do toho aj zapojili, tak good luck and have fun. OK, takže box sme si rozbalili, otvoríme ho. Balíčky teda vyzerajú takto. Nedočítal som sa, koľko tých balíčkov tam má byť, ale v každom by malo byť 12 kariet, takže poďme na to. A začíname prvým balíčkom, uvidíme. Takže takto vyzerajú karty zozadu, no a takto vyzerajú spredu. A hneď tu máme Junior Tournament Lotyša Sergeja Žoltoka, čiže juniora. Tak ako som už spomínal v pravidlách, naštudujem si a potom pridám ešte video, ktorý hráč ku ktorému týmu bude pripojený, čiže Sergej Žoltok, junior Američan Brent Bilodeau, a tu máme pre St. Louis hneď Brandon Shanahan, Ray Shepard pre Detroit a pre Whalers Jerguš Bača. Toho si odložíme tiež na bok. Tom Fergus, Toronto Maple Leafs, Paul Stanton pre Pittsburgh, Mike Ritchie pre Flyers, a tu je prvý Wayne Gretzky Canada Cup, čiže kanadský pohár pre Kings, Mike Richter Rangers, Dan Curry Oilers a Kevin Dineen Whalers. Ideme na druhý balíček. Takisto ako prosetky, ani tieto upper decky sa nelepia. No a tu máme All Stars Adam Oates. Predpokladám, že by mal pripadnúť St. Louis, takže ho zatiaľ dám tam. Mike Richter Rapid Fire All Star Skills Rapid Fire Goaltending. Predpokladám Rangers, ale tak si ich dám na bok, podobne ako juniorov. Gary Leeman Calgary, Terren Fleury Calgary, ale v drese Kanady, Kimby Daniels Philadelphia, Rich Sutter Blues, Dave Taylor LA Kings, Pierre Turgeon Sabres. A tu máme zaujímavé karty tejto edície, sú to kreslené karty a na tejto by mal byť Terren Fleury, áno, pre Calgary Flames. Tu máme Peter Bondra Washington Capitals, ako Slováka si ho dáme na bok. Brian Noonan Chicago Blackhawks a Tony Granato LA Kings. Takže karty sú to pekné. Myslím si, že výber tejto série bol podarený. No a pokračujeme ďalším juniorom Sergej Krivokrasov, Randy Gilhans Rangers, Craig Billington Devils, Rolly Melanson Canadiens, Joel Savage Buffalo, Ed Olczyk Jets, Joe Mullen Penguins,
Luke Robitaille, Kings, Paul Coffey, bol v tej dobe, predpokladám, Penguins, ale takisto si ho dáme ako Kanaďana, predpokladám Penguins, takže tým Kanada, Edmonton, Pittsburgh, takže v prípade Pittsburgh, Jimmy Carson, Red Wings, Rob Ray, Buffalo Sabres a Sergej Fyodorov za sovietské zväzdy. Sovietské zväzdy, či Sergej Fyodorov na repredrese. Zase junior Konstantin Korotkov, Gary Gelly Flyers, Pavel Bure Canucks, Sylvain Turgeon Montreal Canadiens, Ken Queenie Quebec Nordics, Ray Sheppard Rangers. Že si môžete všimnúť, že Ray Sheppard má dve karty v danej sérii a každú v inom drese. Takých by tam malo byť aj viac. Tuším aj Mark Messier, Brad Shaw Whalers, Kirk Muller Devils. A tu je Brad Hall a Eric Lindros Canada Cup checklist. Či je to checklist, ale prípadne teda Brad Hall hral za St. Louis, Dmitri Christič Capitals, Scott Thornton Maple Leafs a opäť sovietské hviezdy Alexej Žamnov. Takže Červená armáda je tu v slušnom rozpoložení na to, že sa nejak veľmi nemali v láske. Tak tu má dosť kariet vydaných. Peter Ferraro, Gaetan Voissart zo Švajčiarska junior a prvá Young Gun pre Toronto Maple Leafs Rob Pearson, Stefan Richer, Slava Kozlov Star Rookie, čiže nováčikovská karta Slavu Kozlova, Dan Curry Teppo Numminen Jets, Phil Housley Jets, Erik Murano Canucks, Kevin Dineen Whalers, Mike Tomlak Whalers a Kevin Miller Red Wings. Balíčky sú pevné sú Alexej Žitník, Ukrajinec junior. A tu je obyčajný checklist z jednej aj z druhej strany. Mike Howe, Quebec Nordics, prvá sezóna Sharks, Brian Lawton, Canucks, Greg Adams, Fredrik Olausson Jets, Terry Clarkner Flyers, Kevin Miller Red Wings a máme tu Mark Messier v kanadskom drese pre Edmonton respektíve Rangers, Pierre Turgeon Sabres, Mark Recchi Penguins a Phil Housley Jets. A ešte si dáme jeden v tomto bloku, v tomto videjku si nejako stihneme a si ho prebehneme. Sergej Žoltok Lotyš, Mark Fitzpatrick Islanders, Dean Evason Sharks, Adam Graves Rangers, Adrian Plavšič Canucks, Wendell Clark Maple Leafs, Dave Capuano Canucks, Sergej Fyodorov Red Wings, Dale Haverchuk Canada, Steve Thomas Blackhawks, Ulf Dahlen North Stars a opäť tu máme North Stars, ide Ichimu a Brad Hall s Erikom Lindrosom.